že je zrodený jasne zložený, že je zrodený jasne zložený, pohlasujú. Oh,
Tento prvý popis bol vtedy, keď sýrsky vládar bol Kyrenios. Išli preto všetci, aby sa dali zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa teda Jozef z Galilei, z mesta Nazareta do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho. Aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola tehotná. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila. I porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, pretože nemali miesta ubytovní. Stvoriteľstva nebeského, ktorý chváli Boha a volá.
Sláva na vysostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď anjeli odišli od nich do mesta,
povedali si pastieri. Poďme až do Betlehema a vidíme, čo sa stalo, čo nám oznámil Pán. Poponáhľali sa teda a našli Máriu a Jozefa i nemluvne ako uložené v jasliach. Keď to videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o dieťatku. A všetci, ktorí ho počuli, divili sa tomu, čo im pastieri hovorili. Ale Mária zachovávala si všetko a premýšľala o tom srdci. Potom sa pastieri vrátili, oslavujúc a chváliac Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Bratia a sestry, a teraz vám zahráme dve české koledy, Vole a osly, a potom bude jedna taká trošku moderná, už sme ju vás spievali, a je to od Václava Neckářa, Jedu do tretí. Thank you.
na nebesiach, nad Betlehemom, jasná hviezda žiarila. Celé mesto betlehemské, celú zem osvietila. Na nebesiach, nad Betlehemom, zbor anielov sa zjavil. Pastierom i všetkým ľuďom radostnú zvesť pozvánil. Sláva Bohu na výsostiach, sláva Bohu na zemi, pokoj ľuďom tu na zemi, zaspievali anieli. Tam v Betleme čistá Pána Ježiša porodila. Do plienočiek zavila, do jasličiek vložila táto matka spadla. Sláva Bohu na výsostiach, sláva Bohu na zemi, pokoj ľuďom tu na zemi, zaspívali anjeli. Preto aj my pokľaknime pred malého Ježiška. Dajme mu dnes srdcia svoje, daruje nám nebesa. Sláva Bohu na výsostiach, sláva Bohu na zemi, na nebi, pokoj ľuďom tu na zemi, zaspievali anjeli. Milí bratia a sestry, keď nás brat Farad privítal, tak povedal, že sme mladí z Mikuláša. Ale viete, ja som veľmi hrdý na tieto naše tety. Mladé. Ako ich môžem nazvať? Sestry, tety. Oni nám čo také dobré kováčiky počasujú. A my sme veľmi radi, že spievajú s nami. Viete, niekedy to tak býva zborom, že mladý extra a starý extra. A ja toto považujem za najväčší Boží dár, že spievame spolu. A preto chcem vám popriať do roku 2015, aby ste prežívali krásne chvíle, aby vás obchádzala bolesť, trápenie a smutok. A keď príde niečo ťažké, aby ste to vedeli zvládnuť s dôverou Pána Boha. A chcem poprosiť aj za vášho brata Farára, aj za vás všetkých, aby vám Pán požehnal, aby ste mohli rásť, aby ste stále mohli byť jednou veľkou rodinou cirkevnou zbore. Na záver vám chceme zaspievať jednu úplne neznámu pieseň, asi ste ju ešte nepočuli. Volá sa, že Tichá noc.